Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Miri dnes poukázalo na klamstvá poslankyne Veroniky Remišovej, hnutie Slovensko za ľudí KDLHU o projekte Digitálny seniory. Tieto informácie ukazujú nielen neefektívnosť bývalého vedenia, ale aj snahu o manipuláciu verejnej mienky, Remišovej fiasko versus. Efektívne riešenie Myry Pani Remišová za necelé dva roky dokázala vyškoliť zo 105 tisíc len 2000 seniorov, uviedlo Myry vo svojom vyhlásení, ktoré sme dostali do našej redakcie. Toto číslo je v ostrom kontraste s ambicióznym cieľom súčasného vedenia ministerstva, ktoré plánuje do júna 2026 vyškoliť približne 100 tisíc seniorov, ešte šokujúcejšie je porovnanie nákladov. Zatiaľ čo Remišovej projekt stál 142 eur na jedného seniora bez verejného obstarávania. Miri dokázalo znížiť túto sumu na priemernú cenu 96 eur na osobu, transparentnosť versus. Zavádzanie Miri zdôrazňuje, že na rozdiel od predchádzajúceho vedenia využili transparentný elektronický systém, do ktorého sa prihlásilo viacero subjektov a do ktorého sa môžu naďalej prihlasovať, pretože budeme súťažiť ďalšie školenia vysvetľuje ministerstvo. Remišová vo svojich vyjadreniach tvrdí, že školenia zabezpečuje jednoosobová firma. Miri však toto tvrdenie rázne vyvracia. Podľa údajov Finstatu víťazná firma mala v minulom roku 5-9 zamestnancov a obrad za ostatné 3 roky vo výške viac ako 5,5 milióna eur. Kto teda skutočne pomáha seniorom? Je zrejmé, že zatiaľ čo Remišová sa snaží získať mediálnu pozornosť prostredníctvom nepodložených tvrdení, Miri pracuje na reálnom riešení digitálnej gramotnosti seniorov. Projekt Digitálny seniory pod novým vedením sľubuje nielen väčší dosah, ale aj efektívnejšie využitie verejných zdrojov.